Môj muž spí s nožom na nočnom stolíku. Týmto nás chcel Honzik ochrániť. To je super. Miniak je nebezpečné miesto. Je tu teplo. Influencerka na Bali. Prvých 5 dní experience Bali pre Slovákov a Čechov. Reality check je taký, že ráno som si všimla tento nôž na nočnom stoliku a je to preto, pretože môj manžel do 4 ráno čítal na Twitteri, ako sú všade vo vilách zlodeji, ako sú nomádi okrádaní rôznymi čo to je? Balíčanmi. Tak bolo potrebné piesť, aby ich ochránil, to je rovná zastrach. Dôležité je povedať, že my sme pár, ktorý má rád zvyčajne Airbnb a svoj priestor, svoju kuchyňu a k dispozícii vlastne vždy nejaký teda iný byt, tak ako bývame normálne v Česku. No, teraz nám to vyhovuje, že sme si na týždeň vlastne dali ubytko čo najrýchlejšie od letiska, volá sa to Villa Coco. Toto je už ale upgrade, kde som sa vlastne sťažovala, že to nie je podľa tých podmienok, ako sme si objednali, pretože sme predtým bývali vlastne v takej exotic ville, kde to na internete vyzeralo naozaj super a exoticky. Avšak, ako vidíte vo videu ďalej, tak sme všade mali gekonov a komáre a to nás Európanov ako prvý týždeň hitlo, takže sme chceli uzavretý priestor. Kvetinky všude. Tak, máme tu svoj prírodný private bazénik, takže nám vlastne príroda upgradela toto ubytovanie. Tento priestor sa nám veľmi páčil na fotkách, lebo máš svoje vlastné view a 85 metrov štvorcových. Avšak, ako náhle sme sem prišli, tak sme zistili, že sú tu všade jašterice, komáre a vlastne túto záhradu sme ani raz nevyužili, pretože je super teplo, alebo super prší. Toto je super milá sprcha aj s veckom a toto je náš každodenný kamoš, ktorý pred chvíľou sexoval s iným švábom, ktorý odpadol a tak toto je každý deň. Toto je len 5. deň, čo sme tu a sme vlastne takí stále, že máme jetlag. Už nás neotravujú jašterice v dome, lebo sú vonku. Dobré ráno. Toto je náš 5. deň na Bali. Takto vyzerajú moje vlasy, proste už asi aj budú vyzerať 2 mesiace, lebo je tu strašná vlhkosť, je tu sucho. A je 8 hodín ráno, ale my máme stále jet lag, takže teraz máme strašne hlbokú noc, jak 2 hodiny ráno. Ale už nám došli ráno, takže máme ukázať tento priestor, že toto je 5. deň, ako stávame. Toto je naša záhradka k vile. Teraz sa vlastne nachádzame vo Villa Coco, kde nás ale stojí jeden deň aj za niekami v tejto vile 1000 korún českých. Takže to taký náš first week, troška taký drahší, ale stojí za to. Pancakes. Toto je fakt, že watermelon juice, takže naozaj odšťavený watermelon. Bali coffee, very good. Papaya juice. A hodičku by sme odložili takto jeho breakfast. Stem healthy alternatíva. Takže ovocie s granolou a fakt hustým, dobrým jogurtom. Co je výhľad. A asi ideme spať ešte. Dôležitá informácia, aj keď táto vila vyzerá super, tak si treba umývať tieto hrnčeky ešte, jak sa volá, pitnou vodou a prepláchnuť ich, lebo nie sú takí čistotní ako my. Takže pitnou vodou toto tu a potom máš kavičku. Ale inak máme kultúrny šok, hlavne z toho, že ono je to nejak v
predstavte si, že Prahu, alebo proste Česko je nejak 160 ľudí na kilometr štvorcový a tu na Bali je to 700 niečo, čiže je to 6 krát viac. Že si predstavte, že chodíte po Prahe, ktorá je dosť plná, a tak si ju predstavte ešte, že 6 krát viac. Že je to, keby ste boli každý deň na festivale. Ako náhle vidíte z domu, z vily, tak na ulici vás non-stop, tu v Semiliaku, otravuje hrozne veľa ľudí. V takejto zápke som ešte nebola, tu sa zasekávajú motorky a tu sme stali asi 15 minút, takže idem peši a neviem sa tam dostať peši. To je neuveriteľné. Vôbec nevyzerám jak turista. Ideme po chodníku. Prečo nie? Takže tak, no a zatiaľ to berieme po 5 dňoch takým spôsobom, že vlastne tento Bali ostrov patrí hlavne Austrálčanom, Japoncom a Američanom, ktorí tu vlastne kupujú priestory, prerábajú ich a my turisti vlastne udržujeme ten ekosystém. Aj po týchto 5 dňoch už vieme, že iba skúsenosť na 2 týždne je málo a nestojí to asi ani za tú letenku. Takže to je taký reality check, ale inak sa teším na masáž, ktorá stojí 8 eur. Takže to bude v ďalšom videu. To bolo viac menej všetko z tých 5 dní, taký predkus. Ak by si chcel vedieť viac z týchto takých surových natáčaní a reálneho života, nielen influencerského pohľadu, či už Američanov, alebo aj našich českých a slovenských influencerov, čo som videla. Ja nechcem byť hejter, ale skoro nič tam nie je. Tá realita Bali tam naozaj nie je a oni si prenajímajú ubytovania za 130 000 na mesiac. A my sme prišli na Bali, aby sme ušetrili a aby sme míňali menej ako v Česku. A to prajem každému, kto sem chce prísť, že tu môžeš fungovať príjemne, aj luxusne a aj normálne s tým, že minieš menej, nie viac. Takže ak by ste chceli, aby som urobila viac takého kontentu, tak tým, že to stojí čas, tak ak to bude mať aspoň 500 zhliadnutí a 100 lajčikov, tak dám ďalšie vlogisky a informácie. Ale inak mi to asi nestojí za to a poviem to proste svojim kamarátom. Takže díky za dopozeranie a ak ťa teda naozaj zaujíma viac, tak ešte aj koment daj alebo to prezdieľaj a tým budem vidieť, že to má záujem. Pozdravujem ťa do Česka a Slovenska. Čau. Teraz som zase ako pravá influencerka, či jak? Nie? Neviem.